Žila raz jedna rodina a mali syna Filipka. Ešte mali aj dve zvieratá, papagája Čiba a zajaca Juba. Filip im bol verný kamarát. Filip, vstávaj, už je ráno, vstávaj. Čo budíš? Moc sa ti do školy, už je ráno. Joj, starý, vstávaj. Už je veľa hodín, musíme ísť Filipka zaniesť do školy. Dobre. Prečo musíš Filipko do školy? Musím ísť. Filipko, poď, ideme do školy. Poďme. Áno. Filipko, ide do školy. Ahoj, dobre sa uč. Áno. Ja idem upraviť iný zadok. Dobre, choď. Kedy pôjdeš po Filipka do školy? Po obede. A kedy už bude obed? Za chvíľku. Koľko je už hodín? Koľko je už hodín? 2. Už musím ísť po Filipka. Mama ide po Filipka. Filipko, ahoj. Ako si sa učil? Ale dobre. Hej, ako bolo v škole? Dobre. Poďme na Filipko. Filipko. Teraz sa poďme večera, čiže neskoro. Aj nechceme jesť. Filipko, choď už spinkať, už je veľa hodín. Najti rade svojich kamarátov tak, ako mal rád Filipko svoje zvieratá.